Ahoj, ak používaš WhatsApp na obsluhovanie svojich zákazníkov, musíme sa porozprávať. WhatsApp je skvelý na rozhovory s priateľmi, ale keď ide o obsluhovanie zákazníkov a riadenie tímu, no, tak dobre, povedzme, že na to nebol vyrobený. WhatsApp Business je vylepšenie. Áno, máš automatické odpovede, katalóg produktov a štítky na organizovanie zákazníkov. Ale tam končí kúzlo. Ak tvoj tím rastie a potrebuješ, aby viacerí ľudia vybavovali správy, hádaj čo? Nemôžeš. WhatsApp neumožňuje viacero používateľov bez nepraktických riešení ako WhatsApp Web na viacerých zariadeniach alebo triky, ktoré nakoniec zablokujú tvoj účet. Takže ak chceš rozšíriť svoj biznis bez zošalenia, potrebuješ niečo lepšie. A tu prichádza Callwell. Callwell ti umožňuje prepojiť WhatsApp, Instagram, Messenger, Telegram a live chat pre tvoju webovú stránku na jedno miesto. Ale čo ho robí takým mocným? Pozrime sa na túto tabuľku. Aké funkcie má Callwell, ktoré nemá WhatsApp Business? Ako vidíme v tabuľke, jedinou funkciou, ktorú majú obe platformy, sú rýchle odpovede. Na druhej strane Callwell má navyše čo je len možnosť, že viacerí ľudia sa môžu pripojiť so svojím vlastným účtom Callwell k platforme a odpovedať na správy z WhatsApp. Má tiež zjednotenú prijímaciu schránku, integráciu s iné externé platformy ako Calendly, Shopify, Slack a podobne. Tiež máme dosť dôležité automatické prideľovanie, aby sme mohli automaticky prideľovať konverzácie akejkoľvek osobe v tíme a nie tie interné poznámky, veľmi dôležité pre internú komunikáciu v tíme a prenos relevantných informácií. Okrem toho, čo nie je uvedené v tejto tabuľke, máme chatbot, štatistiky, máme interný CRM a oveľa viac. Modul chatu Callwell je navrhnutý presne tak, aby správa WhatsAppu a iných komunikačných kanálov bola oveľa efektívnejšia a automatizovaná. Môžeš aktivovať automatické priraďovanie round robin na karte pravidlá priraďovania. Táto funkcia rovnomerne rozdeľuje prichádzajúce šaty medzi dostupných členov tímu. Okrem toho máte možnosť vylúčiť určitých členov z tejto priradenia alebo upraviť, kto bude prijímať chaty podľa ich stavu, dostupný alebo nedostupný. Ak sa uzavretý chat znovu otvorí a pridelený agent nie je dostupný, Callwell ho môže automaticky priradiť inému dostupnému agentovi. To zaručuje, že žiadny zákazník nebude čakať. Okrem toho máte k dispozícii ďalšie zaujímavé možnosti na správu svojich chatov, ako sú štítky, predajné lieviky a interné poznámky. Na druhej strane, Broadcast Callwell je veľmi užitočný nástroj na automatizáciu odosielania hromadných správ vašim zákazníkom pomocou WhatsApp. Je ideálny pre marketingové kampane, dôležité aktualizácie alebo oznámenia, ktoré potrebujú doraziť k viacerým osobám súčasne. Čo z neho robí funkciu, ktorá ti umožňuje posielať správy veľkému zoznamu kontaktov na WhatsApp automatizovaným a efektívnym spôsobom. Navyše, s broadcastom od Callwellu môžeš organizovať všetky kampane masového rozosielania a stiahnuť si správu o každej z nich. To je ideálne na udržanie špecifickej kontroly nad priebehom každej kampane na marketingové účely. Navyše, chatbot od Callwell je mocný nástroj na automatizáciu odpovedí a konverzačných tokov na WhatsAppe a iných komunikačných kanáloch. Je ideálny pre rýchle vybavenie, riešenie často kladených otázok a usmerňovanie zákazníkov pri ich otázkach alebo potrebách. Je to systém, ktorý umožňuje vytvárať automatické odpovede a konverzačné toky na WhatsAppe a iných integrovaných kanáloch. Chatbot sa stará o automatickú interakciu so zákazníkmi, čím znižuje pracovnú záťaž vášho ľudského tímu a zároveň zabezpečuje, že každá správa bude vybavená. Okrem toho, keď chatbot nedokáže vyriešiť zložitý dotaz, môže automaticky presmerovať konverzáciu na dostupného ľudského agenta. Ďalšou dôležitou vecou je, že môžete vidieť všetky údaje o svojich konverzáciách, zákazníkoch a agentoch z panela štatistík, ktorý vám poskytuje špecifické a dôležité informácie. Takisto môžeš uložiť tabuľku kontaktov so špecifickými charakteristikami. Môžeš vytvárať predajné lieviky a integrovať nástroj s inými programami prostredníctvom Zapier. Ako vidíš, existuje svet nekonečných možností. Ak chceš posunúť zákaznícky servis svojej firmy na ďalšiu úroveň, odporúčam vyskúšať Callwell. Nezabudni dať tomuto videu like a sledovať náš kanál. Dovidenia na budúce.